Málo kto si uvedomuje, že Ekotop Film je najstarším filmovým festivalom na Slovensku. Dovoľte mi, ako župana tohto nádherného kraja, vás pozvať na výnimočný environmentálny filmový festival Ekotop Film Envirofilm. Jeho už 50. ročník sa tento rok koná v Pistoriho paláci na Štefanikovej ulici v Bratislave od 25. do 29. septembra. Neváhajte, naozaj tie filmy stoja za to.